Dobrý deň, v tejto lekcii si ukážeme, ako si urobiť kvíz cez www stránku sokrativ.com. Ako prvé zadáme v internetovom prehliadači stránku sokrativ.com. Následne, pokiaľ nemáme na tejto stránke vytvorené konto, tak si ho môžeme vytvoriť cez tlačítko Get Account, získať konto. A podľa možností si vyberieme konto zadarmo alebo za poplatok. Vyplníme registračné údaje. Potvrdíme, či chceme konto zadarmo alebo za poplatok. Následne po registrácii uvidíme takúto úvodnú obrazovku, kde kvízy si vytvárame pod týmto tlačítkom Quizzes. Ako vidíme v týchto jednoduchých dvoch krokoch, klikneme na tlačítko Quizzes a klikneme na Create Quiz. Následne zadáme názov kvízu do tohto poľa. Teraz si môžeme pridať otázku. Multiple choice znamená viac možností správnej odpovede, sú to zaškrtávacie políčka. Ďalej máme na výber true false, takzvané áno alebo nie. Je to zaškrtávacie políčko. Alebo môžeme pridať odpoveď short answer, je to krátka odpoveď. Na odpoveď sa použije textové pole, do ktorého sa píše za pomoci klávesnice. Teraz, keď si vyberieme túto multiple choice, zobrazí sa nám takáto www stránka, kde máme napísaný názov kvízu a multiple choice znamená odpoveď, že môže mať aj viac správnych odpovedí. Správne odpovede priraďujem za pomoci tohto zaškrtávacieho políčka. V tomto prípade tu napíšem otázku, pridám obrázok a vidím, odpoveď číslo 1 bude nesprávna. Nemám zaškrtnuté toto zaškrtávacie políčko. Odpoveď číslo 2 bude správna, tak zatrhnem toto zaškrtávacie políčko. Odpoveď číslo 3 je nesprávna, odpoveď číslo 4 je správna, odpoveď číslo 5 je nesprávna. Takže žiak pre zodpovedanie tejto otázky musí zaškrtnúť B a D, inak bude táto otázka číslo 1 vyhodnotená ako nesprávna. Pokiaľ by zaškrtol len jednu správnu odpoveď, nestačí to. Teraz vyskúšame si, ako funguje ďalší quiz. Klikneme napríklad na True False a vidíme, prvú otázku už máme hotovú a druhá otázka je na True False, to znamená pravda alebo nepravda, takzvané áno alebo nie. Druhá otázka, čiže môžeme položiť nejakú otázku a odpoveď bude buď áno alebo nie. Kliknutím na to, čo má byť správna odpoveď, je teraz správna odpoveď true, pretože je zelená. Keby som chcel, aby bola správna odpoveď v podobe významu slova nie, klikol by som na toto false. Následne každú otázku si ukladám v tomto hornom rohu a pokiaľ mám už quiz hotový, kliknem na Save and Exit a dám zdieľať tento quiz. Každý quiz má svoje jedinečné číslo, vďaka ktorému sa nestane to, že ho spustí niekto iný, ale mám nad ním kontrolu len ja, čo som ho vytvoril. Takže po prihlásení študenta žiak sa prihlasuje cez student login, zadá názov miestnosti. Ja mám názov miestnosti v strede napísané veľkými písmenami Valuska. Pohľad učiteľa, kde vidí, kto sa prihlásil do triedy. Tu vidí žiaka s názvom Prcek. Po spustení kvízu učiteľom žiak vidí úlohy, na ktoré má odpovedať. Prostredie je intuitívne. Takže tu napíšeme, tu žiak číta zadanú otázku. A
vlastne odpovedá jednoduchým klikaním na to, čo si myslí, že bude správne. Po zaškrtnutí správnych odpovedí klikne tlačítko Submit Answer, tým sa odošle odpoveď. Učiteľ vidí, ako žiaci odpovedali na zadané otázky, čiže rovno vie, že či žiak odpovedal správne alebo nesprávne. Červené je nesprávne, zelené je správne. Pod tlačítkom Quizzes a My Quizzes si spravujeme nami vytvorené kvízy. Teraz si ukážeme, ako si spravujeme tie kvízy online. Ďakujem vám zatiaľ za pozornosť. Teraz vám to ukážem online. Takže sme na stránke socrative.com, klikneme na Teacher Login, prihlásime sa svojim menom a heslom. Klikneme na Quizzes, My Quizzes a tu vidíme, aké kvízy máme vytvorené. Pokiaľ chceme nejaký kvíz upraviť, stačí naň kliknúť. Môžeme si kvíz stiahnuť aj do PDF podoby cez tlačítko Download a rozdať ho napríklad v papierovej forme. A pokiaľ chceme niečo v tom kvíze upraviť, klikneme na tlačítko Edit. Následne môžeme meniť nami vytvorené otázky cez tlačítko Edit. Môžem zmeniť otázku, prípadne cez ju vymazať alebo napísať úplne nejakú inú otázku. Prípadne presunúť ju nižšie alebo vyššie. Prvá otázka môže byť druhá môže byť prvá. Nesmiem však zabudnúť tlačítkom Save and Exit všetky zmeny si nakoniec, čo urobím, uložiť. Kvíz je týmto uložený. Žiakom sa spúšťa veľmi jednoducho. Klikne sa na Launch, tak spustiť kvíz a vyberie sa, ktorý kvíz sa má spustiť. Ja vyberiem teraz tento kvíz. Dám Start. Potvrdím, že chcem ho spustiť znovu. A následne sa mi môžu žiaci prihlásiť do mojej miestnosti, teraz s názvom X, a odpovedať na moje otázky. Kvíz môže učiteľ ukončiť hocikedy počas aj behu, alebo uvidí, že či všetci žiaci odpovedali. Môže to ukončiť tlačítkom Finish. Následne môže s týmito údajmi ďalej pracovať. Get Reports je ako získať reporty. Napríklad vo formáte Excel môže si to uložiť do počítača. To by bolo ku kvízom a Socrative zatiaľ všetko. Ďakujem vám za pozornosť.